Ak hľadáte SUV, ktoré kombinuje technológie, výkon a luxus, nové Audi Q7 Facelift je presne to, čo potrebujete. Vozidlo dostalo výrazne prepracovaný predný nárazník a novú masku chladiča, ktorá pôsobí modernejšie a športovejšie. Taktiež dostalo nové LED svetlomety s technológiou Matrix LED, ktoré poskytujú lepšiu viditeľnosť a sú esteticky prepracované. Nový model má tiež aktualizovaný dizajn kolies, ktoré sú športovejšie s viacerými možnosťami prispôsobenia pre zákazníka. Používanie prémiových materiálov je ešte výraznejšie ako u predchodcu. Faceliftované Q7 má vylepšenú kvalitu materiálov v interiéri, čo je vidieť hlavne v oblasti palubnej dosky, stredovej konzoly a sedadiel. Facelift prináša aj nové farebné možnosti laku, ktoré reflektujú aktuálne dizajnové trendy. Mnohé prvky karosérie boli upravené s cieľom zlepšiť aerodynamiku a tým znižovať odpor vzduchu, čo prispieva k lepšej spotrebe paliva a dynamike jazdy. Tieto detaily počiarkujú sofistikovaný a moderný vzhľad nového Audi Q7, čím sa ešte viac približuje luxusným a športovým SUV na trhu. Pre viac zaujímavých informácií zo sveta Audi sledujte náš profil.